Ideme streamovať. Je to tak. Bosi, kde dáme? Ideme jesť všetci. Very good. Dávaj. Mafiánske pózy tu dávaj, klasik. Chujario. Kde to dáme? Dobre. Tak to je. Je to tak. Čo všetko? Čo to je koho? Vidíte na... A kde to je, aby to stalo normálne pičiky tým na planete? Jo, je to tak. Sme tu online live, no ukáž to. No toto je bužito z oného, som zvedavý, ukáž ho? No. Každý má svoje. Два, блядь, буррито. OK. Je to tak. Good? Very good. Roast. Naobjednávalo sa. Very good. Celkom na to sere, že neviem to dať niekde, že by to mohol stáť. Попробуй нравится? Dobre, dobre. Burrito. Буррито везде побрито. Je to crazy, je to tak burritos. Naliatvo. Takto sa žije zdravo. Toto je fakt, že solidné. Барбекю. Barbecue, very good. Good. Very, very good. Это онлайн? Стрим? Aha. Мани, стрим нахуй. Mani. Ja. Boss rozhodol. Mani. Mani, dávaj. Jom. Mani. Very good. Čo ti dal? Máme sa tri. Pidielka. Kam, ale čo to zje? Boss? Ja sa neboj, všetko ideme. Takýto kanonádu more. Tak toto kto zje, tak si magor. Magorko! Dvaja ľudia, let's go! Servis Ocko, no? Servízocka. Ocko sa o nás stará, no? To je náš ocko. Je to náš Ocko. Ocko vie ako na to. No. Very good. Как у вас говорят, добже. Dobře. No, very good na to. More very good na tričko išlo. No. Aj na nohavice. Chvíslo. Troška ako prasiatko, ale nevadí. Nezdávame sa. Je to tak, 5 ľudí tu, 5 ľudí, počkaj. Nevieme komenty čítať. Ocko, bratku, dobrú chuť, je tu 5 ľudí s nami. Je to tak. Tomu dodávam solidných 8,9 by som povedal. Poď. Poďme si dať ako hru, že jebnem ti toto krídielko o hlavu, okej? A že, alebo nie, veď vyskúšajme to, že ty ho zabiješ o one, že... Počkaj, je to takú indickú onú taktiku, okej? Pozeraj. A že iba mäso ti zostane, aha. Что делаешь? Давай. Aha, do piči. Нихуя No. себе, блядь. No vedúci, dávaj, Riško, páľ. Ďakujem. Počkaj, Rišo, 5 ľudí musí vidieť, ako ťa Мишку chová. зимова. Riško, papaj. Bez Daj si. kostičky. Riško je momentálne tehotný, tak nemôže jesť takéto veci. Lebo tu to náš
Je to tak, je tu 6 ľudí s nami tu. Jak my sa tu bagrujeme. Oh! Je to tak, je to tak. Chrupá vočka troška, no nevadí. Nevadí. Ale bossík si to užíva. Moc dá. Dobre, dobre. Very good, very good. Good? Заебись. Ja. За целый день первый раз пожрал. Ah, Prvý? toto je prvé jedlo tvoje? No. Dobre, boss. Да хавайте, To бля. ty, more celé vedro objednalo sa, no to kto má zjesť? Ah. Ale toto nám boss kúpil, toto jedlo. Ďakujeme. Thank you, Ah, boss. Thank you, thank you. No problem. Toto nám normálne vedúci kúpil, to je ako, nechápem. Je to tak, 6 ľudí so mnou, to počkaj, pozriem tieto komenty, že jak sa tu máme chat. Kto to je? To je náš ocino. Šagrišo. Hej. Je to náš ruský priateľ. Dobrý deň, pán, že dobrý deň. Počkať. Je to náš kamoš, našli sme si kamoša. Je to bossítos. Takže tak, no. Let's go. Slanina naviac a ešte navyše aj syr. Presne tak, syr je dôležitý. Ríško, čo k tomu povieš? Vyjadri sa. Najlepší KFC. Vyjadrenie, 7 ľudí s nami tu. Vyjadrenie, že je dobré KFC. Je to dobře, si dajte o ráno o druhé KFC. Áno, je to zdravé, je to zdravé. Je to zdravé, počkaj. A počkaj, my skaj toľko to máme Coca-Coly. Čo? Bol si nakupovať? Да. Coca-Colu? Пепси. Pepsi. Pepsi kúpil? Boss, very. Zdravie. Ой. Na zdravío, na... Не скузила. Na zdravío, počkaj, ako to ja vravím? Na zdarovie, tak sa to robí. Na zdarovie, je to tak, banditos, crazy. Zase zmiešanú Pepsito z Magnézios. Je to tak, Bobžitos. Je to tak. Ríšové slovo obľúbené najobľúbenejšie, je to tak. Napíšte mu, nech to už nerozpráva, to je najhoršia vec. Je to dobre, je to dobre. Dobrú chuť, kolegovci. Starý vypel Pepsi Tahet. Vypel, vedúci. Vedúci to tu cháluje. Je to bossík, no. Je to tak. Dobrú chuť. Už by som ani povedal dobrú chuť, more, už nevlázem. Fú, boss nás zaobstaral. Thank you. Thank you, I love you. Взаимно. Rodina, brat. Me too. My tu, tak, my sme bratia. Tak, good. To mne? Only meat. Thank you. Iba meso. Je to tak, Bobžitos Banditos. Váš slova. Ak nechceš byť škrte. Ľudia, hlasujte. Keď dosiahnem proste 10 000 followerov na YouTube, dáme si s Rišom fight. Ale že Úplne chcem- ho zabijem, dám ho 10 minút do škrtu. Pôjde spať, vedúci. Veľké slova. Rišo ťa zabije. Nezabije Rišo, ale mali sme fight. Nezabijem ho. Nezabije, fakt. Mali sme fight a bolo to vyrovnané veľmi. Nepovieme vám, kto vyhral, ale bolo to veľmi vyrovnané. Potom si dáme refresh na zápas, ale dáme si to naživo. Riadne. Na smrť. Jak sa hovorí, kohúte zápasí na smrť. Iba zbrane sú
Kokot Jožko Angličan. Ty koko, Jožko je veľký Angličan, ďakujem. Chlapi, Jožko je najväčší Angličan, by som povedal, no. No jo, Jožko je teda Angličan, najväčší. Ty kokso, Piči. ale som sa dojebal. Som sa dojebal, riadne. Natrtkal som si do brucha zo 4 jedla. Chvyslo, jak... Na penis, na penis šok. Počkaj. Nejde to. Fuck. Je to tak. O druhej večer sú najlepšie večery totižto. Totižto spoločné rodinné večery nedáš za nič. Víš, koukáš, prečo si tu holí, prečo sa tu odložíš? Ty začne rozprávať normálne, lebo... Aj si. Povieš trošku. Aj. Kokol. Ríšo, ale prvé porno natočené. Ríško, prvé porno. Juicy S. On Calvin Klein, takže... Juicy Pussy. Juicy Pussy, ja. Je to tak. Ale mocnite ho. More, je to tak. No, Ríšo, daj, že keď tuto niekto pošle gift, tak zožereš celý on. No, хорошо. My skúsim uá. Pozem, Ríšo, že keď takto pošle gift tuto donej, tak zješ cesnak. Toto tento lín. Ej, ty neukazuj tieto veci, to je. No, tak sa dobrý. Ja takto nakoním mobil, takto? Takto nakoním mobil a tam za to. Tak ťa chytím potom, to zničím ťa. Ako to vnímate, že je tu bosko, je tu tak. Boss, very Piči, good. mal som ti zakázať sa stretnúť s tým bossom. Thank you. Thank you. Ďakujeme, thank you very much. Je to tak. Daj to do KFCčko, tak v piči. Čiže, kašľať. Je to tak. Čakaj, je to. Takže sú tu zo 3 nuggetky. Nezmestí sa, čo mám robiť? Tak sa to robí. Keď sa nezmestí, tak sa... Very good. 1200. Čo? Jaj. 50 €. Ja. Thank you. Thank you. Bliať. 10 ľudí! Je tu 10 ľudí, Ríšo, je tu 10 ľudí. Je to neskutočné, ešte 10 ľudí som tu nikdy nemal. Takže, ľudia, je to tak. Уважаемые Boss, dávaj 10 ľudí, pí, бабки, Mani, money. tak. Блять, сигар нету. Cigaret nie to. Nieto. Ríško zabudol vypýtať cigaretky. No nekúpil. Понятно, что ты не купил, блядь. Раз Да. их нету. Pôjdeme, benzínka. Да, погнали. Pôjdeme, dávaj benzínka. Бери из подписчиков с собой, идем нахуй. Ber za sebou, ideme. Bereme? Už po... Dávaj. Стрим и погнали на бензинку. Ideme za streamom, ideme streamovať. Ideme kúpiť cigaret. Dúfam, že mám data, no. Poďme. Ideme benzínka, streaming, let's go, idú sa kúpiť cigarietu očky. Cigaretky idú sa kúpiť, takže je to tak, rodina, je to tak, počkaj. Čo sa tuto píše? Dobrý žuvák majú v Orave. Neviem, Ríšo, dobrý tu majú žuvák. 10 ľudí v videu v zahraničí, okej. Sú v zadnicu, 10 ľudí, hej, yo, let's go, Ríšo. 10 ľudí videlo tvoju zadnicu. Задницу кто-то видел твою. No, Ríško, jak sa cítiš? Je to tak, 7 ľudí so mnou tu. Братуха, доедай. Fú, very plný som. Co to bolo, že very plný. Magorkovia, Mišo Pub je tu. Tu zmrdí, je to tak, počkaj. Je tu Magorko, je tu Magorko náš. Toto je náš Magor. Chlopy, je to tak. Ríškové
Guet je tu. Ale debil. Заебись. Poď. Tyško. Daj tak na nohy. Počkaj, nohy daj vyššie to daj. Tak? Ty si jebnutý klasik. Ну, погнали. Keď si to videl, ako to vyzeralo. Bolo to Bolo to vtipné. tam, moc tam. Je to tak. Už sa ponáhla. Už sa ponáhla. Už sa Вот povedal. так пойти без штанов. Čo? Без штанов. Ja aj Tak, no, dávaj bez toho, Ríšo. Idem. No poďme, ideme v slipoch. Tak povedaj ty. Ideme? Da. No piči. Ideš. Ideme v slipoch. Пусть бабки скидывают. No, ideme. Ale ty rýchlo. No piči. Kokole. Nerok, že ideme. slipok. No piči, no dobre. Ideme ti daj. Да ну нахуй. Jebať, ideme v slipoch. Ideme takto. Zapalovať. Zapalovať. Ideme iba v slipoch. Na benzínku ideme. Ríško, ide sa na vec a ja sa mi bál. Ide sa na to, toto je crazy. Kartu. Я взял. Vzal som, ale svieti sa. Natoč ma. A ja si tam, obží to sa, ja som tu. Bez slipov. Ale sme sa vydali, jo. Je to tak? Je to tak, Bobžitos Banditos. Jokidoki, je to tak. 9 ľudí so mnou tu. Ríšo, a ja som. A ty si. Je to tak, Вот эта хуйня мне нравится. Joj. Počkaj, ja som sa ešte aj zašp... Je to tak. Takže dobrý deň. Joj. My sa vydali takto. Je Potrebuje to tak. vonka chodiť, čo? Dávaj! No, Let's go. no, Jedna. Jedna, okej. Let's go, let's go. Ideme. Ideme. No. No, kde sme? Takto. Boss naviguje, Ja no. sa tak voľne cítim teraz. A ja však holý. Ukážme sa takto. Босс навигует, блядь. Tak, tebe dávaj. Cítim sa tak holvo teraz. A ja sa cítim holú. No, dávaj. Takto? Ríšo, spravíš to. Boss. Je to tak. Podľa mňa, neviem, sme najviac crazy ľudia asi na celom svete. Je to tak. Na benzínku, podľa mňa, o koľke ráno. Ríšo, o koľke ideme? Takto? A není toto proti zákonnej chodiť holý? Сколько смотрят? Skoľka? 10. Да, там, давай еще, блядь. Vieš, ja sa cítim ako v tých snoch. Kortizol, jak inak. Crazy. Dátočka, dúfam, že sme live. Napíšte, či to vidíte, že dáta, že či fungujú. Je to tak, z 11 ľudí. Je to tak, s bosíkom ideme pre cigaretu očky. Takže tak, ľudia. Ríšo, ako to rejtuješ? Taký voľnejší sa cíti. Mohli by sme to 10 častejšie. человек, давай еще, блядь. 11. Делайте приглашение, всех зовите. Prihlásenie. Subscribe. Subscribe. Vedúci povedal, seklo mi to fajn, no. И money. Seklo mi to fajn. Money. Tak. Vedúci vie, jak sa to robí. Dúfam, že už nesekáme, že už ideme na... Voľne cítim. Že už ideme na plné obrátky. Viete ty, ako mi moja riť tverkuje? Ja dúfam, že toto ide. Policajti by tu boli teda. Chlapi, píšte dačo do chatu, chat. Je tu tak Magorko, je tu Magorko. Vedúci. Takže prvý si nás všimol. Vedúci. Na balík, je to tak, je to... Kto si ťa všimol? Aj, nás dvoch si všimol. Lebo aj ja som tu, misia holá nôžka. Je to tak 8 ľudí. Prečo vedúci... Ale bož. Nie, no, lebo boss je boss, no, boss už je totiž to. Boss zlívol teraz game, ale... Boss mohol ísť. Prečo boss, hej? Že ľudia pýtajú, že prečo ty nešiel takto s nami. Prečo ty? Bez. Čo? Ty bez gati. Že aj ty si mal ísť. О, я не могу. Nemogú. Я уже не в том возрасте, блядь. Ja, on tam má veľkého oného. Я могу пока так сделать. Tak môže. Op, je to tak. On bol bez trička pri ochutnávke, takže je to pohoda. Je to tak, Ríško na stope. Takže je to tak, Tak ti roztrhám tie trenky teraz asi kúpiť.
Som si úplne roztrhal. Ty si taký magor. Vieš čo mi chýba k tomu? Mare, vieš čo mi chýba? Potom by si zomrel, keby to spravíš. Mare, by si to hodil holý? By si zomrel asi, keby to spravíš. Do škrtu na 50 minút. Ty ho rečí, kámo. Pozrite, tak ja vám to natočím. Vynahradil, hej, on to vynahradil pri ochutnávke, takže ticho. Treba ti roztrhnúť trik. Prišiel, aby som ja tebe nedostal. Alebo tak... Есть тёлки? Z čolky? Киски. Kisky, čo? Кис. Kis. Teraz je To seň. nie je TikTok, toto je kick. Kick. Beautiful girl. Ау. Beautiful girl, yeah? Ау. Many. Je to tak, 4 noví followery pribudli. 4 фолловера. Что такое, блядь, 4 фолловера? 4 followery a pokračujeme stále v našej misii. Takže je to tak, zdažec mažec. Jo, len musíme streamovať everyday, takže to tak bude. A prvý gift nejaký príde, ja tomu verím. Môžeme to dávať aj na YouTube, takže je to crazy. Dvaja ľudia som jo tu. Písali sme dačo do chatu, nepísali. Ak dačo, tak píše, jak to tu ide a tak sa, jak sa tu máme. My sme najväčší bossovia, sme sa vybrali. 4 ľudia, je to tak, chlapi. Sú tu 4 ľudia, bolo ich 10 pred chvíľou. Všetci ukážajú šancu Byť svedkami z toho, že nás dvoch vidieť bez nohavíc. Takže je to tak, no. Si prichádzate o veľkú šancu. Režim 20 batérie už iba, takže sme v šetriacom režime. Ale idú sa bomby. Bomby sa idú stále, no čo už. Je to tak, je to crazy. Mám sa skvelo, dám si delo. Dáš si joint? Delo, ty joint. Joint, ty si. Ríško, klasik, svojou sexy Ríškou. 5 ľudí so mňou tu, na kroku. Čaká, tak v Lučenci nestalo. To by sa v Lučenci nestalo. Jak ti mám poslať donate? Neviem, vedúci, jak sa to robí. Neviem, jak sa to vôbec robí donaty, to už musíte vy vedieť, jak sa to robí, ja to neviem. Ale bolo by to crazy, kebyže donate nejaký, ale možno sa ešte aj nedá poslať, takže tak. Takže musím to naštudovať, že či by sa dalo poslať. Ale som šťastný, že ste tu so mňou dneska. Je to crazy. Takže tak, ešte uvidíme, čo na pumpe sa stane. Keďže tam ideme, že bez nohavíc. OK, je tam aj pumpár, OK. Ale dúfam, že policajti prídu tankovať, tak im vysvetlíme, že jak sme sa ocitli vonku bez nohavíc. A dneska sme boli s policajtom jedným, ale ten bol taký chill. Ten iba bankomat riešil, že kde vieme nájsť, takže tak. Čo? Potom, no. Ideme, jo? Prečo tak pomaly? Tam sa dá donatnúť. Dá sa donatnúť? Dá sa. Fú, to by bolo crazy. Kto dá donate, ja mu dám kľudne follow aj na TikToku, aj na Instagrame, na všetkom. Ak by sa to dalo, tak bolo by to crazy, tuto prvý donate na Kiku a vidíte, spravili sme preto fakt, že asi maximum. Holi sme sa vybrali na pumpu kúpiť cigaretu očky. Takže je to tak, je tu taká milá dáma. Dúfam, že je tu. Je to tak. Je tu autísko, je tam boss, ktorý vidí, že sme práve bez nohavíc. Takže dá sa donatnúť, chlapi, dá sa. Večer som ti dal na TikToku, to som ja, Mato. Winston Red. Je to tak, sme tu. Na Snapchat musíš. Na Snapchat Ríša. Ríšo, na Snapchat je tu. Je tu ready, Ríšo? Je to ready. Je to ready. Kurva ďápe? Dávajte cigaretu očky. Ďakujem vedúcky. Tak ďakujem vedúci, že si Maťo je to. Je to tak, neviem či to nie. Je to Maťo je to. Nerob, Maťo je to. Maťo. Je to Maťo. Náš Maťo, hej.
To som ja, šéfe Máťo, vítaj Máťo. Komunitos. Je to tak a pokračuje sa. Pokračuje sa v O, konečne. Chlap už... A ty si nekúpil, Ríšo? Nie. Tak si kúp aj ty. Купите себе. Kúpim si aj ja, poď. Купите себе. Nie, predaj. No tak, ale predajú ti, čo si skúpi. No, chlap ťa vysmial. Little boy. Little boy. Je to little boy. Je to tak, je to crazy. Toto. Что? Kart. А, карт. Pay карт. Pay card. Jazz. Je to tak, Ríško má cigaretky. Šťastný to chlapec. Ríšo si nekúpil zúvisk? Nekúpil si žuváčik, Ríško je slabý už. Už nedáva žuváčiky, už je zdravo, už iba fajči. Ríšo už... Подписчиков. Čo? Сколько подписчиков? Сколько? Человек смотрит, сколько? 5. 5? 5 ľudí. Да нет, давай еще. Čo? Как сделать, чтобы все смотрели? Čo? Subscribe. Máte dávať subscribe. Dávajte, ste bosovia najväčší. Povej subscribe. Donát, keď už vedúci povie. Nie, nebojte sa. Ríšo je boss. Všetci Ríšo je boss. Takže je to tak. No jo. Takže misia sa podarila. Holé zadky. Čo sa to stalo? Je to tak, videli ste, low cortisol. Takže je to tak, no jo. A ja som to vedel, počkaj. Také treba na ovko. Na ovko. 9 ľudí so mňou tu, je to tak. Misia pokračuje. Ríško tu má pokračovanie svojej zadnej sústavy. Je to crazy. Je to magoresko, je tu 9 ľudí, Ríšo. Je to tak. Ľudí v budovom čo ti dáva? Ríško si bol zapáliť. No okej. Ríško si bol zapáliť, naozaj? Nie, Ríško si nebol zapáliť. Ríško nefajčí. Ríško nie. Je to tak. Takže pokračuje sa v misii. Misia je tam. Poďme, doboj na červenú. Boss. Ríšo je... Ušiel z Matrixu práve. A ty by si mohol už ísť. Skoro som aj ja neušiel z Matrixu. Počkaj, toto nie. 7 ľudí so mňou tu. Skoro do vodičky bolo, dobre, skoro. Boss je tu s nami, subscribe dávajte, jak vedúci povedal. Subscribe, vedúci každý. Koľko? Ani kokoti nefajčí. Nie. Ani to. Bohužiaľ. To je vždyť. 7 ľudí s nami sú tu stále. Jo, misia sa podarila úspešne. Išli sme bez nohavíc do obchodu, takže šéfovia najväčší. Zajtra by sme mohli ísť do veľkého obchodu bez nohavíc, Ríšo. Čo? Takže zajtra do veľkého obchodu bez nohavíc. Алкоголь? Hej, zajtra. Po meste. Ríšo, ale ja by som si dal, že plavky také vtipné, a tak by som šiel. Водка есть. Vodka jest? Do magazínu. Ríšo, daj si s vedúcim naši pol... Nepijeme, vedúci, už. Not drink? Smoke? Only smoke. No drinking alcohol. А бир? Bír, no. Ešte by sa dalo jedno. Či nie z Believky, takže. No veď toto, že pivká sú také, no že... Nie, ešte čakaj, lebo kanapy No, to... to je také, no.
že aj ti príde sem tam tak srandovno. Takže je to tak. Borci, ide sa na vec. Rišo pofajčieva. Donate, no dávaj donate, tak. Vedúci povedal donate. Pozrite sa, Riško sa odhalil kvôli vám. A ja som sa odhalil, reálne som tu. Sme holí, takže riskujeme teraz. Čo to riskujeme? Teraz keby také malé dieťa išlo nič, že by nás zobrali, že sme uchyláci. Ešte by sa mi nepostavil, ale... No tak ty jebnutý, ty si Kámo, ešte aby sa ti nepostavil, no to by bol... tak cez deň nejaká pekná žena nevidí, vieš. No ale teraz keď sa ti postaví, no tak to je By som prúser. bol To si prúser teraz všetci uvidia. Že čo tam dole pozoruje? Zhulený som jak delo, dobre, tak to som rád. Kto? Neviem, tak to napísal, že je zhulený jak delo, to sa mi páči, chlopi. Tak si ako tvoj vzor. Je to sranda, no. Ty si taký kokos. Ty si taký kokos. Ja tam bol. Ty si taký jebnutý, že to až bolí. Takže tak, je to tak. Takže tak, 4 followery pribudli. Takže som šťastný. Ale misia je stále tu. Je tu 6 ľudí, takže všetci follow, subscribe, chlapi. Misia pokračuje. Čo? Čo to? No, my sme v piči. Policajti. Natáčala. Ale piču. Chlapi, policajti. Jak si nás natočila, Ale tak to sme- sú ďalší policajti, Ríšo. Ďalšia policia. A ide okolo nás. Dávaj. Polícia je tu. Ale polícia má v piči, že si holý. Má ťa v piči polícia, že si holý. Neriešia to dobre. More som. Ale ona si nás naozaj natáčala, nie? No, tak mobil na smerom na nás, že neviem, povedať. Že možno nás budú ešte riešiť, no. Si nás nahali, tak odložili do archívu. Že týchto ešte 2 pacientov To nájdeme. nemajú šancu nás nájsť. Tam ďalší policajti, čo ti jebe? More zo 4 patroly vyjebané tu boli. Zase? No čo mám? Случилось, No počkaj, niže. Nepochoj, no. Тут, блядь, когда гей-парад, они вообще голые ходят нас. Čo? Že musíme holí chodiť. Тут был гей-парад. Это гей-парад, да? пидорасы с флагами. Áno, že gay paráda bola. И вообще в центре голые все ходили. Голые. Dali. В стрингах, блядь. Tak, streamovali sme, preto sme sa vyzliekli, je to normálne. Keď streamuješ, tak je normálne. Je normálne chodiť holý, takže tak. Máme to vymyslené, keď si holý, tak môžeš aj streamovať. Je to tak, čo? Nové? Toho Rusa hľadajú, si myslím. Je to možno real. Tak pol centimetra asi na ten dostanto. Je to možno real, že bosa hľadajú, ale uvidíme. Či na izbe nebude už vedúckovia dáky. Yeah. Je to tak. Ide polícia zase? Ale mohla by ísť, veď aspoň by sme mali content. Veď ja by som ich tu natáčal. Lebo to je taký vyšší level už natáčať policajtov. Tí už môžu s tým niečo spraviť, takú srandu. Ale nemôžu nič, keď natáčaš. Jo, 4 ľudia tu so mňou, ešte sa ide výťahom. Popajčili chlapi. No čo, Rišo? 2 pepekovci námorníci. No a low cortisol stále mám. Chlopi. Lebo za ženami sa naháňam, nie? Či jak sa to spiro? У нас зашел познали, она закрыта. Не работает. Nerobil. Эта дверь... Nejde. Very bad. Nejde to. 6 ľudí s nami tu, je to tak. Underrated si. Je to tak, 6 ľudí so mňou tu. Ide sa na hotel, chlopi.
Ide sa na náš milovaný domček. Takže tak je to, no. Borci, je to tak. 6 ľudí, let's go, let's go. Chlapi, budú tieto streamy častejšie. Je to funny. Budú možno... Každý deň ich budem rúbať. OK. Boss joinol. Boss joinol game. Že už keď tak už to joinol. Chlapi, musíte to vidieť. Dajte mi sekundu. Sa približujem. Very good. Nice. Boss to joinol. My nemáme nohavice, on nemá tričko. Je to tak, chlapi. Chlapáci. Rišo, daj si kamen, papier, nožnice a ak to prehrá, tak si dá dole tričko. No poď. No poď. Daj si spôsob. No dávaj ty kamen, papier, no. Ja som už No ale veď už iba výťahom pôjdeme. Ešte možno na recepcii zastaneme. No dávaj, Rišo, poď. Možno vyhráš, možno prehráš. No, poď. Kamen. O, Rišo. Si nedal nič. Piči, hej, nechcel som si tak, preto ich mám dole. Ich mám dole. Ale boss dal aspoň dole tričko jediný. Poďme. Špecie, dávaj. Je to tak, borci, sme doma, milovaný sweet home, brosky. Je to tak, Hešánc. Milý dom. Milý domčok náš. Je to tak. Бля, жарко, пиздец. Ого. Фу, блядь. Poďte sa so mnou ozbrojiť. No poď, Riško, poď sem ešte niečo porozprávať. Porozprávať, poď sem. Takže je to tak. Krásny zvyšok rána vám prajem, alebo večera. Ďakujem, že ste tu toľky so mnou boli, fakt si to vážim. Deťolky. Deťulky moje, to sú moje deti toto. Ja som tak všetci. Čolky, давайте. Deťulky moje. Ľúbim vás. Som šťastný, že ste tu so mnou boli, takto vám kývam. Krásne ránko vám prajem, alebo večer. Buďte šťastní. Ahojte, moje detičky. Low Cortisol s nami. Zajtra sa vidíme pri ďalšom streame. Ahoj. Zalohivinus flasus snous urobil. Čo vedúci? Nechápem. Čaute vedúckovia, Low Cortisol je tu. Je to tu Low Cortisol. Čaute ľudia. Buďte šťastní, ahoj.